Návrat do školy. Čo rozhlas? Vrátiš sa tam? Tam už nevkročím. Chcem byť nenápadná. Nebude vôbec ideálny. Som s tou mojou chorobou otravná. Šibe ti? Ale občas stačí zobudiť draka. Nechaj sa deptať. Si odvážny drak. Skúste nebyť osamelý aj vďaka... Ako mám prinútiť jednu ženu, aby mi začala veriť? Jenny. V stredu o 21.35 na Jojke.